Takže už sa nachádzame v hre. A dneska teda to skúsime nakúpiť čo najviac. Zatvoríme si do začiatku svoju celu a môžeme ich nakúpiť nejakého prvého brainrota. Každopádne máme 1 milión, takže si myslím, že môžeme toho nakúpiť teda miliardu, alebo koľko to je jedno. Je to, že máme dosť peňazí, tak nejakého musíme nakúpiť. Nejakého fakt dobrého. Ale akého? No to uvidíme. Pozrieme sa, aký tu sú a nejakého si vyberieme. Nakúpime nejakého aj budeme tu pozorovať, že koľko stoja a na akého mám. A nejakého takého zaujímavého. Vidím, že na niektorých tu už mám, ale predsa len ja si nakúpiť nejakého zaujímavého, nielen proste na takého, na akého mám. Proste nejakého zaujímavého, ktorý by sa mi naozaj páčil. Takže skúsim to nejakého nakúpiť. No ale ktorého, ten sa mi moc nepáči, táto zebra. Nejakého iného nakúpim, nejakého, čo sa mi páči. Ktorého? Zatiaľ tu žiadneho takého nevidím. Ale tento fialový vták, ten je pekný, na to dokonca aj máme. Na toho si nakúpim, toho chcem.